Chao chao nhé. No. Chao chao nhé. No, ty čo myš? Ho, ho, ho. Ako so? Hey, ho. Tancuj, no. Hey, ho. Ho. Heja, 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 ho. Hey, ho. Hey, ho. Kiko, ta... Kiko tancuje. No. Hej, ho. Pusinku. Aj pusinku. Starka pohľadka, kikuška. No. Starka varí perky. Starka varí perky. Marek príde papkať. Aj polievočku. No. Marek príde papkať. Zavolaj Mareka. Papkať polievočku. Kusinku. No daj. Pohľadá rybka. Moja pohľadka, starka. No, moja zlatá rybka. Kusinku. Môj zlatúčky, krásny kikuš. Krávatá rybka. Moja zlatá rybka. Ja ľúbim ťa. Ukáž. Čo? No, no daj zobáčik. Jaj, môj kikuško. Neuhrizni. Neuhrizni má. Starka pohľadka aj kikuška. No, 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 no. No, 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 bude bitka. No. Opica. Čo to robíš? Opica. Špiny. Ty si taká opica. No. Bala. No, no, no. Nikde to tady. No sem poď, pohľadkám ťa. Starka pohľadka. Jaj. Kikuška. Môj zlatíček. Zlatá rybka. No, môj kikuško. Daj zobáčik. Daj zobáčik. Aj pusinku daj. Pusinku. Pusku. Kolo. Čo? Hej ho. Jaj, tancuj. Hej ho. No. O. Heja, heja. Hej, ho. Hej, ho. No, no, no. No, a čo je? Ideš opade? No, no, no. Ideš opade? Bude bitka. No, no, no. Bela neposlúcha. No, no, no. No, no, no. Neposlúcha. Špina. Čo to? Špina jedna. Kúšku. O co príde papka? A čo bude papka? Ahoj, oso. Ahoj, oso, no poď papkať. Čo bude papkať? Polievočku? Čo? Ahoj, oso. Starka varí polievočku. Ahoj, oso. Ahoj. Príde domov? No. Za chvíľu. Príde. Príde auto? Príde. Auto. No. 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 A Maroš kde je? Maroš fajčí? No. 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 Hríbiky rastú. No. Oso, vstávaj. Oso, vstávaj, rastú hríbiky. No. Rastú. Ideš opade? Kikuš. Báserky, sekerky. Báserky, sekerky. Na čo toto je? Báserky, sekerky. Ideš opade? Špína jedna. No, oto príde. Oto príde. Domov. Autom. Čiže papákaj. Áno. A spraví kávičku. Počkávaj. A spraví kávičku. Oto spraví kávičku. Chrápe. Chrápe, no. Počne domov. Príde za chvíľu. Oto. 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 Sprav kávičku, starka ste kávičku. No. Zadrgáš. No. Fúj.
Nosi. Raczej tancuj. Hej, ho. Hej, ho. Heja, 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 ho. No. Hej. No, tancuj. Ho. Hej, ho. No, pa. Paráda. Ako ty krásne tancuješ. Paráda. To je paráda. No. No ešte. Ešte tancuj. Ako Kiko tancuje? Hej ho, hej ho. Čo to? Goro šteká. Goro. Neštekaj. Čo? Čo hľakáš? Bela šteká, no. Bela, poď papkať banány. Maco. Poď papkať banány. Aj šteniatka. No. Aj šteniatka plačú. Plačú. Maco. A zajko myško. Zajko myško. Hohol. Hohol. Skáče. Miša, Miša. Hop, hop. Zajko, Miško. Hop, hop. Papkáš. Čo papkáš? Jabučko. Jabučko chceš papkať? A orieštek? Hm? Starka upratuj. Čo? Artistka Kovko. Starka má bordel. To Kiko má bordel. Kiko bude upratovať. Fuj, aha, aký má bordel. Fuj. To Kiko stále. To Kiko má bordel. Bude vysávať. No. Brzdy moje. Daj si čiapku. Kikuš. Kúkni sa, aký máš bordel. To sa robí. No, aha. Ja dierka na zemi. Kúkni sa. Ja dierka na zemi. Spieva. Čo spieva? Vysávaj. Potvora jedna. Spieva pade. Bela. Šteká. Spieva pade. No. Spieva. Koľko. Hej ho. Tancuj. Hej ho. Hej ho. Heja, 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 ho. Hej, ho. Hej, ho. Hej, ho. No, para. Ako ty krásne tancuješ. A babika má kočík. Aký krásny kočík. Kočík. Krásny. To je paráda. No. Čo si? Páčiš môj hlavu? No, zás vysí. Čo to? Filipko spieva. A rádi. Počúvaj. Je to pane. Kúpa? Jaj, no dobre. Starka sa ide kúpať. Dobre? No. A ide vonka. No čau. Čau. No ahoj. Ahoj, Kikuš, čau. Ahoj. Čau.